Byrokratický index si dal za úlohu merať byrokratickú záťaž v mikropodniku a merať ju v časových jednotkách, konkrétne v hodinách. Čiže tá metodológia je nasledovná. My máme fiktívnu, neexistujúcu firmu so 4 zamestnancami, s kovovýrobou, teda je to výrobná firma, kvázi mikropriemyselná výrobná firma, ktorá už existuje, netreba ju zakladať, má nejaké charakteristiky, ako je obrat, ako je nejaká úroveň zisku, ako sú nejaké udalosti, ktoré sa týkajú napríklad prepúšťania zamestnancov alebo výmeny automobilu vo firme a podobne. No a v rámci tejto spoločnosti my si spravíme takú mentálnu simuláciu, kedy sa snažíme spraviť si zoznam všetkých úkonov, ktoré od tejto firmy vyžaduje zákon, to znamená od platenia daní až po evidenciu odpadov, registráciu vozidiel, evidenciu pracovného času a množstvo iných úloh. Týmto úkonom potom priraďujeme časové jednotky a výsledkom je teda nejaká časová hodnota, počet hodín, ktorý hovorí o tom, aká vysoká je byrokratická záťaž tejto firmy. Našim cieľom je upútať pozornosť aspoň raz za rok na to, že stále tu existuje nejaká byrokratická záťaž, ktorá možno nemá podobu zaplatených daní alebo odvodov, kde každý vie, ako tie peniaze odchádzajú z účtu alebo z peňaženky a každý cíti ten náklad. Ale existuje niečo pod povrchom, s čím sa tí podnikatelia každý deň musia boriť a musia do toho investovať svoj čas, svoje úsilie, svoje schopnosti, miesto toho, aby sa venovali podnikaniu. Dôležité musím spomenúť, partnerom tohto podujatia je nadácia pána Stiftunga, ako sa u nás hovorí, ale je to nadácia Friedrich Naumann Stiftung. A tento rok sme mali aj dvoch zahraničných partnerov, Liberálny inštitút Českej republiky a Macedónia 2025 v Severnom Macedónsku. Zároveň tento projekt sa podarilo paralelne spustiť aj v Južnej Amerike s externým partnerom. Tam ale výsledky budú známejšie až neskôr tohto roku. No ja vás nebudem napínať, toto je tohtoročný výsledok. Vás asi teda primárne zaujíma tá slovenská hodnota, ktorá tento rok dosiahla sumu 224 hodín. Vidíte, že Macedónci, ktorí sú takí dravci v posledných rokoch, čo sa týka zmeny podnikateľského prostredia, vykazujú alebo vykazali teda výrazne nižšiu sumu. Naopak Česká republika je v tomto o niečo za nami. Hoci v prípade Českej republiky musím spomenúť, že ten nárast do veľkej miery bol spôsobený nákladmi pandemických byrokratických opatrení, ktoré si spomenieme za chvíľku aj u nás. Oproti minulému roku prišlo k miernemu nárastu o 7 hodín. Tu ale musím spraviť takú dôležitú poznámku. Ak by sme nerátali pandemické byrokratické opatrenia, ktoré sme tam my zarátali, ako napríklad kontrola zamestnancov, ich testov pri vstupe, plus ďalšie nejaké nešpecifické opatrenia, povedzme vypisovanie alebo administratíva očeriek, ochranných prostriedkov zvýšená a podobne, tak táto, nazvem to, pandemická záťaž tvorila 18 hodín dodatočných. Bez tejto pandemickej záťaže by prišlo k poklesu o 11 hodín, teda k miernemu medziročnému zlepšeniu vo všetkých ostatných ukazovateľoch. Tuto vidíte rozdelenie tejto hodnoty 224 hodín na jednotlivé podsekcie, ktoré my v tom byrokratickom indexe používame. Asi nikoho neprekvapí, že najväčšou položkou je administratíva daní a hneď za tým je vlastne administratíva miest, čo znamená teda nie len ako keby tie účtovné veci spojené s dami, ale napríklad aj evidencia pracovného času a podobne. Potom tam máme pomerne dlhodobo už významný štvorček je evidencia odpadu, keďže jedná sa o výrobnú firmu, ktorá má elektrozariadenia, povedzme nejaký nebezpečný odpad, chemikálie, farby, laky, podobne, tak tá evidencia odpadu je taký väčšinou nenápadný pre outsiderov mimo fachu, ale citeľná byrokratická záťaž. A potom niekoľko ďalších oblastí a tu vidíte konkrétne teda ten COVID s tými 18 hodinami. Ja si myslím, že na to, aký veľký je sektor malých a stredných podnikov na Slovensku, tak mu vláda venuje až príliš malú pozornosť. Väčšinou sa tu bavíme o zahraničných investoroch, o tých veľkých fabrikách,
ale my z pohľadu OECD máme, neviem, či najväčší, ak nie najväčší, tak jeden z najväčších podielov malých a stredných podnikov na ekonomike a určite pozornosť vlády tomu nie celkom vždy zodpoveda. Martin dobre povedal, že tá byrokracia je takou skrytou daňou. V zásade na tej modelovej firme vyšlo niečo veľmi podobné, ako nám ukazujú aj iné prieskumy. Ja si možno pomôžem tu na posledným prieskumom kvality podnikateľského prostredia, kde keď sme sa podnikateľov pýtali, že ktoré úrady sú najviac otravné, ktoré najviac najčastejšie zaťažujú s nejakými neprehľadnými požiadavkami, tak finančná správa bola číslo 1. Keď sme sa podnikateľov pýtali, že čo je prekážkou v ich podnikaní, tak nestabilita a nejednoznačnosť zákonov bola prvá v poradí. Keď sa pozrieme tu na Martin, to nespomínal, ale je to ten čierny štvorec, legislatívne zmeny, že koľko vlastne musia riešiť len to, že sa niečo mení. Teraz bez ohľadu na to, či k lepšiemu alebo k horšiemu, a už len to, že vy ste prepočítavali tri najčastejšie zákony. My si každoročne robíme štatistiku 10 top zákonov ovplyvňujúcich podnikanie, ale potom aj všetkých zákonov, ktoré ovplyvňujú podnikanie. V tých 10 zákonoch, ktoré v zásade sa týkajú každého, tie zmeny sú plus minus každý rok, každé 2 týždne v priemere niektorý z nich sa mení. Čiže podnikateľ namiesto toho, aby sa venoval svojmu biznisu, tak sa venuje tomu, že či náhodou ho nepostretne nejaká zmena, ktorú musí riešiť, alebo musí zistiť, že sa ho netýka. A potom ešte ďalšia poznámka v tom poslednom prieskume kvality podnikateľského prostredia, ak sme sa pýtali podnikateľov, že čo je nejaká najväčšia prekážka v ich podnikaní, tak číslo 1 bola regulácia pracovnoprávnych vzťahov, čo zase zodpovedá tomu žltému a červenému štvorcu, kde máme mzdy a pracovnoprávnu agendu. Je vidno, že s tým trávia najviac, alebo teda veľkú časť času. My sme, keď sme pri tých pracovnoprávnych vzťahoch, my sme asi v roku 2016 tak prvýkrát vážnejšie otvorili tému, že aká je to agenda, keď sa bežná malá firma stane zamestnávateľom. Keď zamestná prvého zamestnanca, to môže byť stolár z Oravy, ktorý zamestná prvého brigádnika. A v tej chvíli ten nárast regulačnej záťaže je veľmi skokovitý. Pretože v tom momente, kedy sa firma stane zamestnávateľom, tak sa jej týka zhruba 1500 strán nových pravidel. Týka sa jej zhruba 24 povinností a potrebuje vyplniť zhruba 16 dokumentov a hrozí jej takmer 1 000 000 eur pokut, keď ich všetky načítame kumulatívne. Samozrejme, to je teoretické číslo, ale viete si predstaviť asi, že ako máte motiváciu pri týchto číslach chcieť zamestnávať ľudí, čo by malo byť to, čo štát podporuje. To by mala byť ako keby základná snaha tých pravidiel, že ak firma chce rásť, chce zamestnávať, tak by sme jej to mali uľahčovať a nie komplikovať život. Dovolte mi teda na začiatok reagovať na výsledky toho indexu. Oni sú také, z môjho pohľadu, také, že pozitívno-negatívne. Hej? Že síce tá celková záťaž na tej modelovej firme sa zvýšila, ale bolo to najmä kvôli pandemickým opatreniam. Inak by tá záťaž išla o 11 hodín, čiže o nejakých plus minus 5% dole. A čo ma na jednej strane teší, taký ten očistený výsledok, ja by som ho nazval, na druhej strane je to dôkazom toho, že asi slovo pandémia možno ešte nejaký čas budeme v budúcnosti skloňovať aj najmä s ohľadom na kvalitu podnikateľského prostredia. Takže ešte raz teda vám ďakujem za to, že v podstate možno aj nám, nejakým legislatívcom alebo teda štátnym úradníkom nastavujete zrkadlo. A teda ďalej by som sa možno vyjadril k tomu, čo tu odznelo s mnohým, samozrejme súhlasím. Dovolil by som si teda možno na úvod také krátku informáciu aj pre vás, že momentálne možno my na čom na ministerstve pracujeme. A to už je teda mnohokrát spomínané ľudovo povedané kýlečko, teda nejaký ďalší balík konkrétnych, som to nazval takých menších, ale stále konkrétnych opatrení na zlepšenie podnikateľského prostredia, ktorý bude slúžiť najmä práve na to znižovanie byrokracie.
Momentálne ten návrh je v podstate u nás v internej dielni v takej finálnej fáze. Očakávame, že sa dostane do medzirezortného pripomienkového konania zhruba nejaké 2, možno 3 týždne. Ale tak, ako ste aj páni povedali, tie kilečka sú fajn a samozrejme žiadny podnikateľ ich neodmietne, ale ešte o to intenzívnejšie pracujeme na takých systematických nástrojoch, ktoré by pomohli zlepšiť podnikateľské prostredie. A to už tiež spomínaný princíp one in, one out, respektíve one in, two out, ktorý bol zavedený od 1. júna do nášho legislatívneho systému, teda to one in, one out, a od 1.1.2022 to bude one in, two out. V skratke, ak predkladateľ legislatívy, nejaké ministerstvo, navrhne vo svojej legislatívnej úprave nejakú, povedzme, povinnosť pre podnikateľa, nejaký doklad, že musí doložiť. Ten sa samozrejme dá vypočítať, aký bude mať dopady na podnikateľské prostredie. A teda ešte do konca roka musí ten predkladateľ v rámci daného roka predložiť návrh na odstránenie rovnako veľkého byrokratického nákladu, teda vo finančnom vyjadrení, a od nového roka to bude dvojnásobok tohto nákladu. Čiže v podstate toto vidíme ako nejaký naozaj systematický nástroj, ako postupne odbúravať tú byrokraciu, ktorá je na podniky kladená. Okrem neho máme pripravené ešte dva veľmi konkrétne, a to je hodnotenie alebo zavedenia systematického hodnotenia ex post účinnosti a účelnosti konkrétnych legislatív alebo konkrétnych legislatívnych návrhov a zavedenie ochrany proti systematickému goldplatingu, teda aby naša legislatíva nešla, povedzme, v neopodstatnených prípadoch nad úroveň nejakých európskych štandardov a noriem. Takže to sú možno také 4 nástroje, ktoré plánujeme využiť. A samozrejme vnímame to podnikateľské prostredie nielen cez prízmu byrokracie a cez prízmu administratívnych nákladov, ale plne si uvedomujeme, že to podnikateľské prostredie je aj definované v nejakom širšom kontexte, či už potrebou možno digitalizácie firiem, či už potrebou spomínanej dekarbonizácie, možno daňovo-odvodová reforma sa tu skloňovala, justícia, že uvedomujeme si, že toto všetko ovplyvňuje podnikateľské, ale investičné prostredie, preto sa snažíme samozrejme byť aktívni aj v týchto oblastiach a spolupracovať s jednotlivými rezortnými ministrami, ktorí majú tieto oblasti v zodpovednosti.